My sme Mladý Info Dolný Kubín, v Dolnom Kubíne organizácia na obchodnej akadémii na 4. poschodí. Tu sme vytvorili také zdieľané pracovné miesta pre mladých, taký coworking, kde môžu mladí prísť, ak nechcú už pracovať z domu. A tiež ponúkame pre mladých rôzne medzinárodné projekty, takže vieme ich poslať do zahraničia na týždeň alebo až jeden rok, alebo spolu vieme zorganizovať nejaký projekt priamo tu v Dolnom Kubíne. Ak sa od nás chcete dozvedieť viac, tak na web stránke mladyinfo.sk alebo na Instagrame, Facebooku ako Mladý Info Dolný Kubín nájdete viac informácií a všetkých vás pozývame teda na obchodnú akadémiu 4. poschodie, kde nás nájdete.